Dobrý deň priatelia, takže dneska by som vám chcel predstaviť, taktiež máme v ponuke elektrické šmikom riadené nakladače Elise od českého výrobcu. Toto je konkrétne typ Elise 1200, ktorý má vlastne nosnosť nákladu v paletizačných vidlách alebo vo vareche 1200 kg. Celková váha tohto stroja je 3800. Poháňaný je samozrejme elektricky, ako tu je napísané. 100% electric, minimum noise, zero emission. Čiže minimum hluku a žiadne emisie, ako sa hovorí v preklade. Ideme si do toho sadnúť a uvidíme, aké sú reakcie elektrického šmikom riadeného nakladača. Základ je dobre zavrieť dvere, potom zaistiť si takýto pomyselný bezpečnostný pás, spustenie stroja F2. Takže, čo nám ukazujú tieto čísla? Dvojka je rýchlosť pojazdu, pričom rýchlosti máme od jednotky 2, 3, 4 a taktiež máme rýchlosť zdvihu hydrauliky 1, 2, 3, 4. Pričom jednotka je úplne kľudná, či rýchlosť, či výkon hydrauliky, a štvorka má brutálnu odozvu. Takže na jednotke si ukážeme zdvih. Pomaly, kľudne nám to ide na jednotke, hej. Maximálna výška zdvihu je skoro 3,7 m, 3668 mm. Pri jednotke nepočujete vôbec ani tú hydrauliku. Dajme tomu na trojku. Tu už počujete, hej, že už to reaguje, už aj trošku počuť hydrauliku, hej. Ale tá odozva je už o dosť citeľnejšia, rýchlejšia, šikovnejšia. Dáme si teraz, hej, pojazd na jednotke. Úplne kľudne, hej, keď potrebujete, kľudne sa tým manevrovať. Máme tu aj zadnú kameru, máme tady perimeter, v akom svahu sa nachádzame. Dáme si trojku, hej, už vidíte tam joystick dopredu a už to vystrelí. Ja nehovoriac o tom, akú to má reakciu na otočanie, hej. To normálne nenormálne, dobre, že ho nevyvrátim. Ja to máme trojku. Dáme si štvorku, hej, joystick dopredu, jak to vystrelí, hej. Tá elektrika je neuveriteľná, hej, ja to nehovoria o tom presne, jak sa to otáča, keď je to na štvorke, hej, hop. A to treba mať fakt brutálny cit a dáme si hydrauliku teraz na štvorku, hej, vidíte, to vystrelilo do vzduchu ako šíp. Hej, treba mať na to fakt cit a ten joystick treba to do ruky získať, ale za mňa veľmi zaujímavý stroj. Ja len trošku som pohol s tým joystickom a ideme bomby, hej. Hej, teraz sa vytočíme z druhej strany. To je proste extrémny brutál. Za mňa reakcia neskutočná. Čiže do hál, kde nemôžu ísť benzínové, naftové stroje, to je topka. Žiadne emisie. Hej, vieme si tu nastaviť rýchlosť pojazdu, rýchlosť hydrauliky. Hej, ja sa prepnem na jednotku, pomaly, kľudne, nám to ide kľudňučko. Dáme si jednotka pojazd, hej, joystick dopredu, hej, pomaličky. Kamerka nám pekne vidno, máme aj spätné. Za mňa velice zaujímavý stroj. Zase chceme vystúpiť. F2 asi vypneme, zablokujeme ramená. Pojazd, neviem, či sa dá vypnúť. Takže odistíme automaticky dvere a už nám tento stroj je ako keby odstavený. Kľúče mi vypadli.
Neviem, kde mi vypadli. Kľúčky mi vypadli. Nechceli. Vypneme. A malo by to byť ono. Takže za mňa veľmi zaujímavý, kompaktný stroj a stroj budúcnosti, keďže povedzme si rovno je elektrický. Čiže aj takéto srandy máme u nás Kobek Slovakia a Banskej Bystrici popri predaji našich Kobelko bagrov.